Beneši Podrežela, Neškodore priatelia, dovolte vás privítať na Európskom pohári FIBA žien sezóny 23-24, skupina E, štvrté kolo, Slavia Banská Bystrica, Bešiktaš, Istanbul. Do terčo priebehu troch kol, Bešiktaš dvakrát zvýťazil, raz prehral, naše dievčatá zaznamenali tri prehry. V prvom zápase v Istanbule našim dievčatám sa nedarilo, prehrali 69-97, teda o 28 bodov. Dnes teda pod Urbínom odvetný zápas Slavia Bešiktaš. Poďme, zostáva Bešiktaš Istanbul. Číslo 0, Mihajla Mazič. Jednotku má Dana Ivens. Petku Sejda Bekar. 9 Seval Kaplan, 11 Eli Bajran, kapitánka, 14 Diana Krivačevič, 17 Jovana Nogič, 22 Sugranur Solmes, 23 Melek Uzunoglu, 28 Jeru Li, kaučom Bešiktašu, asistent Akaja, asistenta robí Ahmed Gildiri. Domáca Slavia. Jedna Božika Mujovič, kapitánka. 6 Kristýna Hrabenčová, 7 Simona Nojšová, 8 Cezina Bogičevič, 12 Tamara Podrácka, 14 Perika Holinková, 15 Karlo Dada Kruz, 27 Patricia Gura a 87 Natália Martišková. Kaučkou domácich Zuzana Žirková, asistentku robí Laura Van Dále. Refugees on this game. Kriuči Jelena Tomič, Krojniša, Ampers, Fren Mieda, Krojniša, Primož Pipan, Slovenia, komisionér Erik Krečmer, Austria. Preložme si to do slovenčiny, rozhodcovia. Jelena Tomič, Chorvátsko, Fred Mieda, Chorvátsko, Primož Pipan, Slovinsko, komisár Erik Krečmer, Rakúsko. Stretnutia. Priatelia, v minulej sezóne sme mali v skupine iný turecký klub, Galatasaray Istanbul. Dnes je to teda Bešiktaš.
má ešte ten tretí klub Fenerbahce Istanbul, ten má najvyššiu súťaž Európsku ligu. Poďme k základným pätkám. Základ Bešiktaš Istanbul, číslo 0, Mihajla Lazič, číslo 1, Dana Evans, 11, Elif Bayram, 17, Jovana Nogič, 28, Jeru Li, to je čínska hráčka, číslo 28, Jeru Li. Domáce dievčatá 1, Božita Mujovič, 8, Snežana Bogičevič, 14, Elita Holíková, a tá je Patricia Bura, 88, Natália Martišková.
osobna aktiva Slavija. Balovana račka číslo 8, Snežana Bogičević. Prva osobna aktiva. Thank you.
Jugoslavija. Erika Holíková, Fluzene, trestný hod.
osobná chyba Slávia. Pavla Hračka číslo 15. Karnota za kľúč. Prvá osobná chyba tejto hračky. Štvrtá chyba Slávia v tejto časti hry. Slávia 4 osobné chyby. Bešiktašu číslo 1, Dana Ivens, prvá osobná chyba, trestné odišť, s jednotkou Božica Mujovič. Bešiktaš, hračka číslo 23, Melek Uzunoglu, prvá osobná chyba, štvrtá chyba Bešiktašu v tejto časti. 3 sekundy do konca. Koniec prvej štvrtiny, 8:26, 18 bodov vedenie Bešiktašu. Nasleduje 2-minútová prestávka.
číslom 22. Za 3 body Cukranu Tomes. Číslo 17 za 2 body Jovana Nogić. Sledanje číslo 17 Jovana Nogić. Zapäti si domáca trenérka Zuzana Žirková vyžiadala oddychový čas. Zastavu 8. Kožné platy. Faulová hračka číslo 8, Snežana Bogičevič. Jej druhá osobná chyba.
osobná chyba Beštaš, palová hráčka číslo 22, Sugranu Sommes, je prvá osobná chyba. Beşiktaş'ı çizim 9, Seval Kaplan, prva osobna hiba.
reprezentáckou Carlota da Cruz. Thank you.
zvonik. Druge što je kreativno je prvo počas u 17.45. A sad je 15 minutova prestavka. 15 minutes break.
Treba hneď na začiatku povedať, že nás čaká séria zápasov na Falborkách, Kuperiek, či už Liga alebo Pohári. Už piatok od 23. novembra hráme derby o 18.30 na UNB pre telocvičná filozofické fakulty UNB Tajomského 40, teda zápas UNB Slavia, piatok o 18.30. Potom príde reprezentačná prestávka, to je ešte termín. Reprezentácia zohrá dva zápasy o postup na majstrovstvá Európy v roku 2025, a to v Turecku a v Rumunsku. Nikkei Korega potom pokračuje 18. novembra. Budeme hrať v Košiciach proti Janku Medzeho. Vo štvrtok 23. novembra odohráme zápas FIBA Cupu Matejna s tamojším Panathinaikosom. Potom doba opäť Extraliga, nastúpime v Ružomberku na konci toho víkendu. Ďalší štvrtok 30. november FIBA Cup v belgickom Mechelene. No a potom ešte zápas 8. decembra v Šamoríne. Doma sa teda stretneme až 10. decembra pri domácom nedeľnejšom zápase Slavia CBK Košice. Teda najbližšie na basketbale od mesiaca 10 dní, 10. december Slavia CBK Košice.
prebodeši 117 Jovana Nogić. Thank you.
je tretia osobná chyba. Tretia hodí do 17. Jovana Nogič. Thank you.
Mizana Krivacević. Žana Krivačević premenila obidva presne odi.
Ajaci, Alba Hráčka, Bešiktaš, číslo 9, Seval Kaplan, je tretia osobná chyba.
14, Knjižana Krivačević. Osobná chyba Slavia,
Hračka číslo 88, Natália Hartišková, je tretia osobná chyba. Pešiktaš, Sugranur, Sonmes,
je druhá osobná chyba, štvrtá chyba pre Šiktaši v tejto časti hry. A potom musím domov.